niečo, boj sme tu s rodičmi a nechápem, okej? Okay? Kde je oco? Povedal, že nás bude čakať pri aute. A vy ste sa kam vybrali? Domov. Oco nás čaká pri aute. Volali mi, že vás mám zastaviť, takže žiadne fóry, otočka a pochodom naspäť, kým po vás nepríde vedúca. Poďme. A je po chalupe. Vďaka vám zažila túto vaša kamarátka naozaj nepríjemnú vec. Nie je to naša kamarátka. My v tomto tábore sme všetci kamaráti a vy ste naozaj hrubo porušili všetky pravidlá. Strašné. Mňa by len zaujímalo, že kam ste chceli ísť. Na chalupu. Čože, sami? Už nie sme mali. Však práve, že už nie ste mali a nechápem, ako vás také niečo vôbec mohlo napadnúť. Bol to môj nápad. Aj môj. Chceli to robiť kvôli mne. Ja tomu stále nerozumiem. Lebo nechcem ísť do Ostravy. Ale do akej Ostravy? A prečo by si tam mala vôbec ísť? Veď tam nič nie je. Nemusíš jej klamať, všetko sme jej povedali. Ale o čom to rozprávate? Veď my do žiadnej Ostravy nejdeme. Láska, prosím ťa, prepáč, ja som ti to nestihla povedať. Ja do žiadnej Ostravy nejdem. Ale pôjdeš. O čom to hovoríte? Klaudia tam dostala prácu. No a vy sa tam zajtra sťahujete. A prečo sa to dozvedám ako posledný? Vráťme sa k podstate. Toto. Vaše deti dnes spôsobili chaos a narušili chod celej zoo. Zavreli vedúceho do klietky. Koho zavrú na budúce? Tak zase nič také strašné sa nestalo. Stalo. A ty si bol za tie deti zodpovedný. Klaudia, kedy si mi to chcela povedať? Už však teraz. To je fakt rekord, fakt. Nechaj sa vyhodiť z tábora hned první den. Vôbec nechci vidieť, co ste udelali. Nič také hrozné neurobili. Chceli zachrániť Lily.